Takže na to ľudia, vítame vás v ďalšej videjka a dnes si dáme ako šitnúť chesty do Clash Royale. Tak ideme na to. Tak ideme na to, dáme si, že HTTP dvojbodka svoje meno na Royale. Tak som si to už skúšal, ale tam som mal ešte čestky a potom som nehral. A dám si tam, že nech si to pozrú a dáme si 2v2, quick match a ideme na to. Asi to teraz stopí, takže uzývame. Takže toto, vidíte, toto je priebežný strom nášho zápasu, je to 1-0 vyhrávame a zase sa stopneme. To tam dorážame to logo. Majú tam 10 HP? Majú tam 10 HP, ale v tomto momente im ubieha čas. A pozrieme si to, či nám to vyšlo. Je tam legendary chest, vidíte, že to funguje, že to není fake. A vidíte, že to funguje, aj vy si to takto môžete čitnúť, no. Čitnúť, hacknúť. Že to je možné, ale ešte to má podmienky, že musíte tam napísať takto isto svoje meno a akú čestku chcete, ale ešte to má takú, že nemôžete to hľať 2v2, musíte to hľať 2v2 a skvíľuč. Subs.